Budúci prvák by mal dosiahnuť školskú zrelosť, to znamená psychické, fyzické a sociálne návyky, ktoré sú potrebné pre nástup do prvého ročníka. Spadajú tam napríklad sebaobslužné návyky, dieťa by sa malo vedieť samo najesť, obliecť, obuť. Ďalej malo by vedieť pracovať v kolektíve, musí rozumieť jednoduchým pokynom. Pri zápise učiteľky skúšajú dieťa, či vie nejakú básničku, pesničku, čiže aj či tá reč je správna, alebo dieťa potrebuje navštevovať logopéda. Ďalej je potrebné, aby dieťa malo psychomotorické zručnosti, čiže musí vedieť držať ceruzku v ruke, musí vedieť nakresliť jednoduchú postavu, ktorá je správne anatomicky rozložená. Dieťa by malo vedieť počítať do 10 a základné farby rozoznávať. Mali by sa zúčastňovať zákonní zástupcovia obidvaja po novom, je to zmena v zákone, pretože na prihláške je potrebný podpis obidvoch zákonných zástupcov. Ak sa jeden nemôže dostaviť, tak musí doniesť druhý splnomocnenie o tom, že môže zastupovať obidvoch rodičov. Musia mať občiansky preukaz, rodný list dieťaťa a samozrejme prihlášku. Prihláška sa dá stiahnuť na stránke školy alebo stránke ministerstva školstva. Podľa nášho platného VZN budú zápisy v tomto roku 7. a 8. apríla na všetkých troch školách, ktoré sú v našej zriaďovateľskej pôsobnosti a budú v čase od 8. do 16:30.